Milí diváci, aj dnešný podvečer patrí zaujímavým témam z diania v našom meste, ktoré sme si pre vás v reportážach pripravili. Sme veľmi radi, že aj dnešok ste sa rozhodli stráviť spolu s nami. Prajem vám príjemné sledovanie. Mesto pokračuje v opravách chodníkov. Ukážeme vám, ktoré lokality prejdú obnovou. Plesová sezóna už začala. Pozrieme sa, aké sú trendy v oblečení. V Dome tradičnej kultúry Gemera prebieha unikátna výstava. Vidieť ju môžete do konca januára. Samospráva začala postupne rekonštruovať chodníky po meste už v minulom roku. Zatiaľ sa podarilo opraviť viac ako 7 kilometrov chodníkov v hodnote približne 70 000 eur. Mesto plánuje v opravách pokračovať aj v tomto roku. Mnohé chodníky v Rožňave sú v katastrofálnom stave. Samospráva teda vybrala v každej lokalite tie, ktoré potrebujú opravu najnutnejšie. Pozrite sa, na ktorých úsekoch prebehne renovácia. Oprava chodníkov je v meste nutná. Momentálne ešte samospráva nemá vyčíslenú presnú sumu, ktorá bude potrebná na rekonštrukciu. Pôjde však o 10 000 eur. V minulom roku boli na renováciu chodníkov použité finančné prostriedky vo výške približne 70 000 eur. Mesto plánuje v opravách pokračovať, a to v týchto lokalitách. Chodník pri základnej škole na ulici Zoltána Fábriho, a to z bočnej strany od hypermarketu ku bytovým domom na ulici Komenského. Na tejto ulici tiež chodník z prednej strany v smere od hypermarketu po jeho hlavný vstup. Tiež pred základnou školou na ulici Zoltána Fábriho, a to v priestore od panelákov na Komenského ulici, po hlavný vstup ku základnej škole. Ďalej pôjde o chodník na Komenského ulici, a to ľavostranný v smere od bytových domov Komenského ulice čísla 6 až 14, až po odbočku na križovatku s Čučmianskou ulicou. Rekonštrukciou prejde aj chodník v severnej časti námestia Baníkov pred katolíckym kostolom v smere ku podchodu na Kvetnú ulicu. Tiež pravostranný chodník na ulici námestie 1. mája, a to pred strednou zdravotníckou školou. Ďalej chodník na Hviezdoslavovej ulici, a to ľavostranný v smere od Slovenskej pošty po odbočku na Bajanského ulicu. Na Hviezdoslavovej ulici prejde opravou aj ľavostranný chodník v smere od odbočky na Bajanského ulicu po odbočku na Jarnú. Na Hviezdoslavovej ulici prejde opravou aj ľavostranný chodník v smere od odbočky na Bajanského ulicu po odbočku na Jarnú. Ľavostranný chodník na Hviezdoslavovej prejde rekonštrukciou v smere od križovatky Hviezdoslavová Zlatá až po odbočku na Mierovú ulicu, a teda oproti základnej škole na Zlatej ulici. Opravovať budú aj chodník na Budovateľskej ulici, a to ľavostranný v smere od odbočky z Jovickej ulice po bytový dom Budovateľská číslo 1. Na tejto ulici prejde opravou aj pravostranný chodník v smere od kotolne po križovatku pri základnej škole na ulici Pionierov. Nezabudlo sa ani na chodník na ulici Krásnohorskej, a to od pohostinstva po železné schody, a teda na východ na Slnečnú ulicu. Na Šafárikovej ulici číslo 35 prejde opravou chodník až po ulicu Pionierov smerom ku Novinovému stánku a tiež chodník na ľavej strane v smere od odbočky od Colného úradu po odbočku k Slovenskému pozemkovému fondu. Na Okružnej ulici prejdú rekonštrukciou chodníky pred panelákmi číslo 2, 4, 6 a číslo 8 spredu. Zo zadnej strany panelákov to budú chodníky na Okružnej číslo 2, číslo 4, číslo 6 a číslo 8. Na tejto ulici tiež pôjde o chodníky pred panelákmi číslo 10, 12, 14, ako aj čísla 20, 22 a 24. Opravou prejde aj chodník vo Veľkom parku v smere od radnice. Tiež chodník od Strednej odbornej školy technickej ku jedálni, ako aj chodník na ulici Okružnej číslo 20 po Novinový stánok. Opravený bude aj chodník z východnej strany pred vstupom do materskej školy na Kievskej ulici a chodník vedúci od ulice Aleje Jána Pavla II. Popri bytovom dome na Kievskej číslo 15. Ďalej chodník na Záhradníckej ulici, a to pravostranný v smere od bytového domu Záhradnícka číslo 4 po odbočku na Jasnú ulicu. Na Záhradníckej ulici číslo 1 tiež chodník po Jasnú ulicu.
Na nej prejde obnovou aj pravostranný chodník v smere od odbočky od Marikovského ulice po Jasnú číslo 27. Zrekonštruovaný bude aj ľavostranný chodník na ulici Čučmianska Dlhá v smere od námestia Baníkov po križovatku Čučmianska Dlhá a Špitálska a tiež chodník pred spojenou školou internátnou v Rožňave na ulici Zeleného stromu v smere od parkoviska pred daňovým úradom po vstupnú bránu do spojenej internátnej školy. Opravovať sa bude aj pravostranný chodník v Nadabule v smere od miesta ukončenia novozrekonštruovaného chodníka, vedúceho popri futbalovom ihrisku až po koniec zástavby rodinných domov. Na Rožňavskej bani to zasa bude ľavostranný chodník v smere od Združenej odbornej školy po koniec zástavby rodinných domov. Posledným opravovaným chodníkom bude pravostranný chodník na Edelenskej ulici od bytových domov číslo 36 až po číslo 29 v jednosmerke. Zimné obdobie patrí neodmysliteľne aj plesovej sezóne. Každoročne sa už mnohí z nás tešia na plesy či zábavy, kde môžu dámy dokonale ukázať svoju krásu a páni svoj šarm. Ak sa aj vy chystáte poriadne to na parkete roztočiť, pozrite sa, v čom je vhodné a moderné na ples či zábavu doraziť. Páčiť sa chce každá žena, obzvlášť na plese, kde si môže obliesť prekrásne šaty a dokonale sa upraviť. Tohtoročná sezóna prináša množstvo trendov. V tomto roku letia šaty také nadčasové, čierne, tie sú vždy najhľadanejšie, alebo potom aj červené, tá parížská modrá je teraz veľmi módna, po prípade aj žlté, zlaté. Dôležitá však nie je len farba šiat, ale aj materiál, z ktorého sú ušité. Osobnosti každej dámy pristane niečo iné. Niektorá, ktorá chce nejak zaujať, tak si vybere vyblískané, flitrované, minimálne aspoň hore, ale tá, čo chce zase jednoduchšie, tak má aj čipky, sú veľmi obľúbené, alebo aj saténové. Odborníčka na módu však prezrádza, že práve šaty dokážu zakryť aj mierne nedostatky na postave, s ktorými my ženy nie sme nikdy spokojné. Ak má žena nejaké boky, tak ich zakrie takouto sukničkou, tým, že jej vynikne štíhly pás, ale z boky sú zakryté, alebo vynikne prípadne aj zadok. Keď chceme zakryť brúško, napríklad aj tehotenské, tak sú to aj takéto šaty, ktoré sú strihané pod prsiami. A ak opäť chceme zakryť len nejak brúško, tak tiež v páse strihnuté a tu voľná padavá sukňa. Pre krásne spoločenské šaty si môžeme v salóne nie len zakúpiť, ale aj požičať na jednu príležitosť. Dajú sa u nás aj zapožičať, aj zakúpiť, kto má ako záujem. Keď ich niekto vie využiť na viac plesov naraz, alebo teda postupne, tak si šaty kúpi, ale ak ich potrebuje iba na jednu príležitosť, tak si väčšinou požičia. Móda sa však nevenuje len dámam, ale aj pánom. Aj tí chcú na plesoch ohúriť a väčšinou sa oblečením ladia ku svojej partnerke. Chcú sa aj veľmi pekne zladiť s dámou, potom je možné, že k ním dopasujeme aj košelu, väčšinou podľa farby šiat, a keď košelu nie, tak motýlik, kravata. Momentálne je veľmi obľúbené dávať si šiť obleky na mieru. Možné to je aj v Rožňave a páni to radi využívajú. Väčšinou, keď sem prídu páni, tak si dajú ušiť slim fit oblek, pretože im viacej sedí na postave, dĺžka takisto, aby im vlastne pekne sadli všade, nech sú výnimočnejší. Kvalitné služby a odborný personál salónov si pochvaľujú nielen obyvatelia Rožňavy. Zákazníci sem prichádzajú aj z iných regiónov. Chodia, ale máme aj zákazničky zo širšieho okolia, napríklad aj z Rimavskej Soboty, z Revúce, dokonca aj z Košíc, čo nás tak prekvapilo a veľmi potešilo. Oplecko, Kamža, Čepec. Takýto je názov výstavy, ktorú nielen pre milovníkov folklóru pripravili aj zamestnanci Domu tradičnej kultúry Gemera. Ide o unikátnu výstavu fotografií ľudového odevu Horného Gemera. Poďte sa teraz spolu s nami na túto krásu pozrieť. Túto ojedinelú výstavu si môžete pozrieť v Dome tradičnej kultúry Gemera. Ide o jedinečné zachytenie ľudových krojov na fotografiách z obcí Horného Gemera. Príprava výstavy trvala niekoľko mesiacov. Je to práca vlastne ročná. Kolegyne chodili do terénu, nafotili existujúce kroje na kemery, ktoré sú. A samozrejme mali za úlohu alebo za cieľ nájsť aj staré autentické kroje. A pokiaľ bola možnosť, tak do tých autentických krojov obliecť aj súčasné mladé slečny. Mnohé z nich sa obliekli do krojov svojich starých či prastarých mám. Pri fotení teda nejednej žene v oku zaiskrila slza.
Cieľom tejto výstavy je nielen ukázať širokej verejnosti krásu krojov Horného Gemera, o ktorej sa veľa nevie, ale aj zanechať odkaz budúcim generáciám. Odborná literatúra veľmi málo spomína odievanie na Gemery, tradičné odievanie na Gemery. Viac menej sme sa stretli s tým, že spomínajú Rejdova a okolie. A neodborníci, laici možno nevidia veľké rozdiely ako v týchto krojoch, ale odborné oko si všimne aj najmenšie detaily. A našou úlohou, keďže sme projekt písali ako na túto záležitosť, našou úlohou bolo naozaj podchytiť do poslednej bodky nielen odev a odievanie, ale aj rôzne súčasti kroja. Z rôznych strán to bolo vyfotené. Zábery postupne sa spracúvávajú na dokumentačno-archivačné účely a možno použijem klišé, ale naozaj s jediným cieľom, aby sme toto zachovali budúcej generácie, že naozaj o pár rokov, keď bude tu vznikať folklórna skupina Súbor, aby mali jedno miesto, skadial by vedeli čerpať naozaj autentické a s popisom, s odborným popisom získané údaje, ako vyzerali kroje. Manažérkou projektu je Mária Ferencová z Domu tradičnej kultúry Gemera. Vystavené sú aj historické fotografie, na ktorých môžeme vidieť, ako kedysi naši predkovia kroje nosili. A možno na nich i vy nájdete svoju starú mamu či starého otca. Je dobre určite, keď o tom ľudia budú vedieť, ako to vyzeralo niekedy, aké boli detaily, ku ktorej obci sa toto viaže, aby vlastne vedeli sa obliecť. Centrum voľného času v Rožňave organizuje v zimných mesiacoch, a teda od decembra do januára, pre deti a mládež školu korčuľovania. Tá sa bude konať na zimnom štadióne v Rožňave, a to každú stredu od 14. do 15. hodiny. Viac informácií vám radi poskytnú zamestnanci Centra voľného času v Rožňave. Mesto Rožňava v rámci svojich možností vyčleňuje finančné prostriedky zo svojho rozpočtu aj na podporu a rozvoj športu, kultúry, mládeže a vzdelávania. Samospráva týmto žiada o predloženie žiadosti o poskytnutie dotácie na podujatie organizované od mesiaca máj 2017. Termín doručenia žiadosti je do 31. marca 2017 do podateľne Mestského úradu v Rožňave. Ostatné podmienky a náležitosti budú zahrnuté v dohode o poskytnutí dotácie. Žiadosť musí byť k dátumu podania úplná, v opačnom prípade nebude prerokovaná. Samospráva vás ďalej žiada spolu so žiadosťou o doručenie krátkej informácie o vašom klube alebo organizácii, ktorú aktualizuje na internetovej stránke mesta. Bližšie informácie nájdete na tejto internetovej stránke. Táto správa nám oznámila koniec nášho dnešného magazínu. My však v programe pokračujeme. Nasleduje šport a maďarský magazín, po ktorých určite nevynechajte ani Magazín Plus. V jeho dnešnom vydaní sa spolu prenesieme do tajomstiev prvého rožňavského muzikálu Aladín a čarovná lampa. Ja sa na vás teším opäť o týždeň. Prajem vám ešte pekný večer. Dovidenia.